Takže čaute, čaute, tu je znova Goldman a vítam vás pri ďalšom kratšom let's play z hry Good Game Gangster. Ako vidíte, už mám 13. level a už sme trochu zosilnili. Dnes by som si ešte skúsil natočiť, ako by sme som dali obvod, Valky Band a neviem, ešte stále ho nemôžem nejak sundať. Kritik. Big Bang, para Big. No a môžeme sa pustiť do toho teda. Tu si zvýšime životy. Tu si dám na seba. Sakra, ja som... dobre. Ideme skúsiť totoka. Nie, najprv skúsime toto. Duel. Teda točíme na toho toka, je to sesternica. Stále na mňa útočí, ale nemôžem ho sundať. On to potom ukážem v správach. Ako vidíte, v pohode sundať máme bez granáta. TNTčka, alebo ako to nazvať. A dneska by sme ešte išli skúsiť to Wanted. Už tam je druhý. Je to tiež tento. Tá maska. Tak sa to volá. Počkajte. Neviem. No zdochni už. Ty vole. No, sa uhne tak na šľahu. OK. To si nemôžeme duel a zautočiť. Ojojoj. Tá je silná. To je smola toto. Som nevedel, že bude taký silný. 81 výdrž. Asi budem musieť dávať veľa teraz do výdrže, lebo... toto je hrozné. Dobre. Keď už na začiatku hodím granát. Sakejš. Jo. Tento granát poprdeli. Už jedno použitie. Mal som hodiť TNTčko, ona vypadla. Teraz ma zabije. No, preskočím to. Vidíte, ako vidíte, porazil ma. Ďalší tu je tento. Tu si dáme úlohu. Ukážem vám tie. Či sa niekto zabíja, to si ešte nepozeral. Si pozrieme. No jasne, nejaký mongoliak. Čo to je, no? A tu vidíte? Kýkal som 4-8. Už si napadem. Nič. No toto budú veľmi krátke let's playe. Už to mohlo byť všetko teda, no. A ďakujem, že ste pozreli a tak uvidíme sa pri ďalšom let's play. Čaute.